nigga. Yeah. That's right. Baby. That's how we do it. Follow me, tell me if you... Čaute. Som na diere, som na spote a moja úloha vlastne dneska, tento deň, alebo proste ja neviem, je, aj vám to rovno ukážem, spraviť tento skok, ako vidíte, ako je toto. Takže, aby ťa proste kopol a dopad pôjde do tak nejakej výšky, ak má teraz prst. Yes. A to je moja úloha na teraz. Takže ja vám idem niekde vložiť timelapse a yes, užívaj. Follow me, tell me if you feel me. I think niggas is trying to kill me. Picturing pistols, spitting hollow points till they drill me. Keeping it real, and even if I do conceal my criminal thoughts, preoccupied with keeping still. See niggas is false, sitting in court, turn snitches. They used to be real, but now they petrified bitches. I'm trying to be strong. They sending armies out to bomb me. Listen to Ron, the only DJ that can calm me, constantly armed. My firepower keep me warm. I'm trapped in the storm, and fuck the world till I'm gone. Bitches be warned, word is born, you'll get torn. I'm busting on Giuliani, rubbing my niggas wrong. And then it's on, before I leave, picture me, I'm spitting that pump, bitches and hustling. OK, čaute. Od posledného klipu, čo ste videli, tak prešlo tak koľko? Tak 3 týždne a jak môžeš za mnou vidieť, tak už je október, no. Takže, čo už, je zima, mám to za sebou bike a idem sa pozrieť na náš spot, že aké to tam bude, pretože je celkom mokro a ukážeme si, čo je tam nové, aspoň tak. Takže z jedna vecí, ktorá tu je nových, je nový skok, ktorý tu bol predtým, ale bol tak, čo neviem, o polovicu menší. Teraz je z toho absolútne veľký proste skok. Až tak veľký není, ale je proste z toho akože celkom masivita. Mojou úlohou je dneska shapnúť tento odraz, aby bol úplne shapnutý. A dopad necháme zatiaľ tak. A na čo chcem ísť pozrieť, tak tiež je vzadu shark fin. Z toho shark finu som chcel spraviť úplne niečo iné, pretože nesedí tam na tento dopad vôbec. Bude to nie rýchlosť, alebo proste s týmto dopadom ešte bude veľa vecí. Na to sa pozrieme potom. Vlastne sem hore prišiel teraz na rozjazdovku. Hore môžeš vidieť ako keby štart. A toto je, čo by som taký povedal, taký doublik malilinky, ktorý ide do toho veľkého skoku. A ja som to taktiež včera testoval a môžem vám to tu hodiť, ak chcete. Watch me set it, niggas don't want it, you can get it, bet it, make these jealous niggas mad, I said it. This thug life, nigga, we don't cater to you hoes, fuck with me, have 100 motherfuckers at your door, with 4 foes. Yeah, nigga, thug life. I be that young, pretty, fly, smooth, glorious kid, a bad boy just like Notorious Big, a rock. Že tento odraz a tento skok, je to všetko proste moc speedu. Keď tuto dopadnem, tak čo ja viem, do toľko musím brzdiť, aby som ho dal perfektne. Inak ho proste preletím až úplne na zem. To sa mi raz stalo a skoro som umrel. Bol, že toto celé sa dá preč a tuto sa postaví proste rozjazdovka, z ktorej sa iba pustíš. Bude to oveľa ľahšie, pretože tuto si musel šlapať, aby si to doletel a tu si musel zase brzdiť, aby si tento nepreletel. Takže tak, no, uvidíme.